Luna 127. Potom ich máme aj v takejto krásnej modrej farbe. Veľkosti týchto šiat sú, dĺžka je 135 cm, prsia 135 cm a boky 145 cm. Materiál je 87% viskóza, 13% polyamid a stoja iba 20 €. Úplne nádherné šaty, oversized, na každú postavu, či je to small, medium, large, úplne príjemné, krásne, letné, latka je úplne taká flowy, letná, krásna, Super light. ľahučka, aj na pláž, do mesta. K tomu si zobrať nejaký svetrík, opasok, ak by ste chceli. Tu majú takú krásnu ozdobku, takú mašličku, sú úplne také jednoduché, jednofarebné, čiže môžete si zobrať kabelku k tomu, akú len nechcete, alebo topánky, šľapky, vysoké topánky, tak ako má Anička, alebo aj tenisky. Úplne super strih, ktorý naozaj vyzerá nádherne. Všetko je šité tu v Taliansku, čiže ako som vravela, všetko je úplne zo super materiálu, veľmi kvalitné a je to naozaj krásny kúsok, ktorý na každej postave vyzerá úplne super. Takže ešte raz, dievčatá, Luna 127, ak by sa vám páčili tieto šaty a stoja iba 20 €. Taktiež nás nájdete na stránke mariluna.eu, tam môžete pozerať aj našu liveku, ak by ste chceli. Je tam všetko na našom website. Takže dievčatá, Luna 127, iba 20 € za tieto nádherné, jednoduché, krásne šaty. Taktiež majú vrecká, proste krásne, či s opaskom, bez opasku, podľa postavy záleží. Úplne úžasné šaty, ktoré sa hodia ku všetkému. Svetrík, sako, hocičo na to a určite vyniknete. Takže máme ich v takej starorúžovej, pudrovej rúžovej, alebo v takej krásnej bežovej, alebo aj v takejto nádhernej modrej. Veľmi pekné šaty, krásne stoja na postave, padáva látka, jemná, cítite sa v tom pohodlne, elegantne. Takže urobí to aj peknú postavu, ak si zoberiete ten opasok, takže určite berte. Luna 127, iba 20 € za tieto krásne šatky, ktoré naozaj potešia každého. A taktiež by nemali chýbať v šatníku, lebo tento outfit, to si len hodíte tieto šatky a môžete ísť úplne ľahučko sa to vyberá. Nádherné, berte dievčatá, krásne šaty. It's shining so bright now. The sun is shining so bright now. It's gonna be in our eyes, so it's okay. Takže, Anička si ide obliecť ďalšie šaty a my môžeme prejsť na ďalšiu voňavku. Môžeme začať s touto Lot of Cherry. Takže takto